Takže niečo slúbil na začiatku tréningu, že budeme mať video ešte aj o suplementoch a to video je práve teraz tu a ideme vám práve teraz povedať dva suplementy, ktoré sú celkom podľa nášho názoru v poriadku a potom dva suplementy, ktoré sú totálne vyhodené peniaze. Ja som tu že vraj najväčší hejter na okolí, tak ja poviem niečo o tých negatívnych a Alex vám vysvetlí tie, ktoré vám odporúčame. Ale chceme ešte povedať k tomuto celému videu, že za nás suplementy jednoducho nie sú podstatné. A to, že ty ich príjmaš, alebo že si ich kúpiš, alebo niečo, tak je len taký bonus, ale v prvom rade pri cvičení sú není esenciálne žiadne suplementy. V prvom rade dbaj na svoj vyvážený jedálniček, aby obsahoval dostatok bielkovín, kalórií, zdravých tukov a samozrejme sacharidov a aby si mal kvalitný spánok a regeneráciu. Tak, takže začali by sme s tým za mňa jednoducho suplement, ktorý mi veľmi pomohol a myslím si, že je jeden naozaj že z mála suplementov, ktoré aj majú nejaký efekt, je jednoznačne kreatín. Kreatín z toho dôvodu, že pomáha aj na zvýšenie sily, pomáha aj na zlepšenie regenerácie a pomáha jednoducho celkovo pri pocite lepšej energie. Teraz treba vyvrátiť trošku pár mýtov, čo ľudia si namýšľajú, boja sa kreatínu, že ich zavodní, že ich, ja neviem čo, vypadajú im vlasy alebo tak. Hej, kreatín, čo robí, je, že naťahá do svalových buniek vodu a tým pádom sú tie svalové bunky lepšie vyživované, viac tam ide vitamínov a lepšie regenerujú tie svalové bunky. Toto je kreatín a na to je dobrý. A to, že ty si si niekde prečítal na internete, že ti z toho vypadajú vlasy alebo niečo, tak na tieto blúdy zabudni. Kreatín je absolútne normálna látka, ktorá sa nachádza aj v strave a možno ani nevieš o tom, že ju jedávaš barzaj každý deň. Nachádza sa napríklad aj v červenom mese a nachádza sa aj v rybách, ako je losos. Hej? Takže ty si si dal hovädzinu, dal si si lososa, prijal si možno 4 gramy kreatínu, ani o tom nevieš. Vypadali ti vlasy alebo nie? Nevypadali. Takže bonus. Ešte sa ťa chcem opýtať, Alex. Aký kreatín by si odporúčal? Vždy, keď sa ťa opýta tvoj zverejnec alebo niekto posielke, ktorý, aký, od akého výrobcu, aký druh, lebo vieme, že aj v tomto majú ľudia veľký problém, že ktorý si vybrať. Takže áno. Ty... Existuje asi tak 385 tisíc druhov kreatínov, a ešte nebolo potvrdené, že nejaký kreatín je o 100 000% lepší ako ten druhý. Aj keď to všetky tvrdia, každý tvrdí, že je najlepší, každý tvrdí, že je iný. Všetky sú aj tak na jedno kopito. Aj tak bolo najviac potvrdené, že monohydrát, klasický, najobyčajnejší, jednoduchý kreatín je vždy ten najlepší. A jediné, čo by som mohol každému poradiť, je keď si budete vyberať kreatín, aby tam bolo napísané, že je mikronizovaný. To znamená, že ten kreatín je rozdelený na menšie častice, a tým pádom, keď ho piješ, tak to nie je ako keby si pil piesok s vodou, ale je to také jemnejšie celé, neostáva to v zuboch a je to stokrát lepšie. A veľa ľuďom niekedy napríklad robí aj problém na trávenie kreatín a práve tento mikronizovaný kreatín je lepší pre žalúdok. Ďakujem. A od akého výrobcu by si ešte odporúčil? Toto je ďalšia moja otázka. Aj to hovoria, či by si odporúčal nejakého výrobcu, alebo je to viac menej jedno? Asi je to jedno. Pokiaľ je to obyčajný monohydrát, v podstate tam sa nedá čo zmeniť. Hej. Monohydrát je monohydrát, je to klasicky jedna látka, takže tam nie je moc čo na vymýšľanie. A či to vyrába Jožko Mrkvička, alebo či to vyrábajú v Severnej Koreji, tak ak to je naozaj monohydrát kreatín, je to to isté všetko. Takže odporúčanie. Asi tu by som zvolil ten najlacnejší mikronizovaný kreatín, monohydrát. Dbaj aj na cenu, hej, tu môžeš, lebo väčšinou aj tak každá jedna firma kupuje od toho istého výrobcu a len to prebaluje. Ďalej, takže ja by som vám povedal jeden, teda ako prvé by som vám spomenul, ktorý suplement neodporúčam. Prvé sú určite BCAAčka. Najviac prehajpované, možno, že začiatkom tohto tisícročia, každý chcel BCAAčka, lebo to podporuje regeneráciu, podporuje to nárast svalovej hmoty a teda, a teda. BCAAčka sú 3 esenciálne aminokyseliny, ale esenciálnych je 8. Takže prečo by si doplňal tieto 3, keď si môžeš suplementovať 8, keď existujú EAAčka. A ďalej, ešte čo by som k tomu dodal, prečo si potom nekúpiť
riadny srvátkový alebo iný proteín, kde majú zastúpenie všetky aminokyseliny. Áno, takže radšej tie peniaze, ktoré by si dal do BCAčiek, radšej za to kúp kvalitné mäso, kúp za to zdroje bielkovín, kúp za to proteín, kúp za to ryby, kúp za to hociaký kvalitný bielkovinový zdroj, lebo povedzme si na rovinu, ak máš aspoň 2 gramy bielkovín na telesný kilogram denne, tebe tie BCAčka nepomôžu nič, nepomôžu v regenerácii, nepomôžu ti ani len v tom tréningu. Možno to je jedna výnimka, keď si v kalorickom deficite a už ješ príliš málo kalórií, možno vtedy pociťuješ, že ti BCAčka pomôžu, lebo ich dáš možno 10, 15, 20 gramov pred tréningom. A aminokyselina, teda BCAčka sú glykalické, takže premenia sa ti tiež na cukor v úvodzovkách, na energiu v tele, keď už nemáš dostatok sachrov. Takže môžeš pociťovať, že sa ti ten výkon zlepší, ale to sú už extrémne prípady, do ktorého ty určite nepatríš. Nepatrí do toho ani ja a nikto iný tu na okolí, možno ty pred súťažou. Takže absolútne zabudni na existenciu BCAčiek. Sú to predražené vlastne len 3 esenciálne aminokyseliny, ktoré sú ti zbytočné. A ja ešte hovorím rád takú vec, že keď niekto má náhodou 2 gramy bielkovín na kilo z telesnej hmotnosti a do toho si tam ešte suplementuje BCAčka a čaká, že sa niečo stane, tak pre mňa je to ekvivalent toho, ako keby si sa vycíkal do mora a čaká, že sa dvihne hladina. Tak asi taký zmysel to má. Dobre si to povedal, to som ešte nepočul. Proteín klasický, ktorý každý má asi čo cvičí, vôbec ho nemusíš mať. Lenže keď máš problém zjesť nejak veľa mesa napríklad, alebo dostať do seba veľké množstvo bielkovín, vždycky dokážeš tieto bielkoviny získať z toho mesa, ale keď nestíhaš, na to je tu proteín. Hej? Na to ten proteín nie. Nie je na to, že to je proste esenciálna vec, že bez ktorej nedokážeš cvičiť. Častokrát počujem, ja nemám čas variť, ja celý deň robím vonku, ja robím šoféra, taxikára na stavbe a podobné, že vlastne nemáš si kde dať napríklad v lete tú potravinu, že ty by si sa aj nakrabičkoval, ale nemáš tam chladničku, nemáš možnosť to kde dať. Hej? Tak na tieto prípady sú veľmi dobré proteínové prášky. Či to je srvátkový proteín, či to je beef proteín, alebo vegan, alebo ja neviem ešte, aké existujú, je to úplne jedno. Ešte chcem strašne povedať k jednému suplementu, alebo jednému doplnku výživy, ktorý používa alebo chce používať strašne veľa ľudí, a to je spaľovač tukov. Čiže k tomuto musím povedať svoj názor, pretože počujem to všade a musím vyvrátiť pár mýtov. Spaľovač tukov, to je absolútne jedno, od akej značky je. Úplne jedno, týchto značiek je 1500. Či sú to značky spaľovačov pre ženy, pre chlapov, pre neviem koho. To je tá najhoršia vec, najväčšia blbosť, najväčšie vyhodené peniaze, ktoré môžu existovať, pretože 99% týchto spaľovačov je všetko na kofeínovej báze. To znamená, že obrovské množstvo tohto spaľovaču, väčšina, 90%, tvorí kofeín. To znamená, keď mám byť úplne presný, tak je to ako... Je to okolo 200 mg na jednu tabletku alebo na dve tabletky. Tieto spaľovače robia to isté. Zabiješ do seba brutálne množstvo kofeínu, je to ako keby si vypil 3-4 kávy naraz, si z toho vystrelený na tréningu a jedine ti to tak zvyhlo tlak. Nič ti to nerobí a to, že sú tzv. Termogénne spaľovače, to všetci sa s tým chvália, že keď je termogénny spaľovač, tak to strašne veľa spáliš, to si horúci, to páliš a keď nič nerobíš. Dobre, tak ti teraz poviem, čo to robí. Zdvihne ti to telesnú teplotu a nejakých 0,2 stupňa a ty sa začneš potiť, lebo ti je teplo trošku. Ale to je tak málo kalórií, čo to spáli, že keď si dáš 2 čučorietky navyše, tak si ten spaľovač vlastne kvôli tomu dal. Lebo to spáli asi tak veľa kalórií, ako 2 čučorietky. Tak to si radšej tie 2 čučorietky nedám a nemusím si dávať ten spaľovač, ty kokos. Je to absolútne zbytočné, nijak ti to nepomôže. A keď sa chceš náhodou nabudiť pre tréningu, tak pre tréningom, tak daj si jednu kávičku a budeš takisto vyhajpený z toho. A ušetril si si 50 eur, ty kokos, na nejaký spaľovač z Ameriky, alebo ja neviem kde. Proste spaľovač je čistý hnoj a ženy sú z tohto hotové. Oni, keď vidia spaľovač, ešte keď je na nejakej... A samozrejme, netreba zabudnúť na to, že všetky spaľovače sú na... Jaké to je? Prírodnej báze? Však samozrejme, že sú, keď je to kofeín. A kofeín je prírodný. Tak to je každý jeden je na tej istej prírodnej báze. Prosím te, daj si kávu, hen tam na recepcii a máš to isté. Nemusel si vyhodiť peniaz za spaľovač. Vytočil som sa.
Môžeme sa baviť o hociakom spalovaní, či to je synefrin, alebo L-karnitín, alebo mix, alebo termo. A L-karnitín, keď počujem L-karnitín, tak to neexistuje jedna štúdia na celom tomto svete, ktorá dokazuje, že L-karnitín spaluje tuky. Nespaluje tuky. To keď počujem, tu by som ťa bodol nožom, ty kokos. Karnitín je pojebaná aminokyselina, ktorá zodpovedá za transport mastných kyselín. Ale to neznamená to, že ti to pomôže rozložiť tie mastné kyseliny a tebe sa nestrebajú. Ale o kalóriách vám natočíme tiež jedno video. Ďakujem, že si pozreli toto video. Dúfam, že budeš trénovať do zlyhania a keď si už myslíš, že si zlyhal, tak si zapamätaj, vždy do toho môžeš dať o jedno viac. Vidíme sa na budúce. Čaute.